Počkaj, to si spravím fotku toto. Ty si prajem. To sme nahrávať. Ja som debil. No prečo ma napadlo? No aj nie. Zabil. Koľko dále, netaj sa ale. Ani. Žole, dačo som pol tela, že dačo. Oči síce, ale... Chceš vodu? Na. No počkaj, toto ešte musí vyhľadať, lebo... Počkaj, idem ti na... Zatrkám. Toto.